Pozdravím priateľa, zdravím vás z Londýna. Zdravím, zdieľajte. Poprosím vás o zdieľanie. Ta co Mária Kotleba? Kotleba! Ta čo, braček môj? Kotleba, Marian Kotleba. Dostal si cigánske mrokarčíno, čo? Dostal si mrokarčíno. Vidíš? 3,5 roka vysielam a rozprávam s našimi Romami. A ty si chcel založiť vládu. Ty si chcel vládnuť nám Romom. Ale my sme ti ukázali dneska. Dneska si dostal od nás čínsku polévku. Kotleba! Marian Kotleba! Ty si na jednu vec zabudol, že my Romovia, keď sa spojíme, že to je sila. Kotleba! A to máš darček odo mňa, od Norbia Láčora. Lebo my Romovia už nebudeme ticho. My sme vstali a týmto vyzývam aj našich Romov, bratov a sestier, že by ste sa postavili a bojovali proti zlu, proti tomuto fašizmu, ktorý je v Európe, či je to na Slovensku, v Čechách a v zahraničí. Aby konečne my Romovia sme už ukázali svoju silu. A dnes sme ju ukázali. Ďakujem všetkým a chcem sa všetkým Romom poďakovať, ktorí boli voliť. Mám strašnú veľkú radosť, ale som akurát v robote. Ale našiel som si čas pre vás, pre všetkých Romov. Je mojou povinnosťou spraviť tento live a ukázať, ako mám veľkú radosť zo všetkých tých ľudí, ktorí ste dneska boli voliť. Ste zrobili najväčšie historicky, proste to je história, fakt, že Romovia, moja práca týmto je, som veľmi rád a som veľmi šťastný a klobúk dole, že fakt, že som vás pozbudzoval a som stále pri vás a budem aj stále pri vás, ale že sme porazili konečne ten fašizmus a Kotlebovi sme ukázali, sme mu nakopali poriadne prdel, takže Kotleba, ty chceš vládniť Slovensku zo 6,8% tamy. Uvidíme ešte do rána, uvidíme tie výsledky, ale my Romovia sme ti ukázali presne, kde patríš. Kde patríš, toto sme ti teraz ukázali. A toto máš darček od Norberta Chmielanského, ktorý robí živé vysielanie 3,5 roka. A ja som veľmi rád, som veľmi šťastný, Kotleba. Marian Kotleba. A chcem povedať našim Romov, a love you gypsy people, ste dokázali historický deň, niečo úžasné, niečo fakt úžasné, že mám takú radosť. My Romovia zo zahraničia máme strašnú veľkú a špeciálne, ja možno, že zajtra si dám nejaké šampanské alebo niečo a budem oslavovať fakt, že sme to dokázali, ale zároveň chcem pozdraviť aj všetkých ľudí zo Slovenska, aj slušných ľudí, aj z majority, lebo aj oni majú, lebo po celý čas stali pri nás. Takisto ako aj ľudia z progresívneho Slovenska, takisto viete veľmi dobre, že ja som podporoval pánu Kisku na našho bývalého prezidenta. Nevieme ešte tie, aké sú výsledky, možno že o hodinku, o dva, alebo možno že ráno tie výsledky budú definitívne. Ale ja, čo mám veľkú radosť a čo môžem povedať, môjim cieľom bolo poraziť Kotlebovcov, lebo Kotleba, viete, že sme pracovali na tom, že bol veľmi silný, mal skoro 20%, ale my Romovia sme sa konečne postavili, čo mám veľkú radosť v srdci a som veľmi šťastný. Strašne som šťastný fakt, že sme porazili, lebo to bude signál aj pre ostatné krajiny, pre našich bratov a pre naše sestry, ktorí žijú v Čechách, v Polsku, v Maďarsku a že sa postavia, že máme tú silu a máme tú moc, že náš hlas je veľmi dôležitý. Som veľmi rád a som veľmi šťastný, že fakt sme spravili niečo historické a niečo krásne. Môžete všetci Romovia byť na seba pyšní a hrdí. Ja furt hovorím, upre Roma,
už to hovorím 3,5 roka a dneska ste to dokázali, že fakt tie živé vysielanie, ktoré robím a som s vami v kontakte aj zároveň, že to má tú cenu a som veľmi hrdý na všetkých Rómov, na vás všetkých a mám vás všetkých rád, pozdravujem vás a sme porazili tento fašizmus a sme ukázali Kotlebovi, že kde sú jeho dvere. On nemôže rozkazovať a dirigovať a dávať si podmienky na Slovensku. On jednu vec zabudol, že na tejto zemi, na tejto slovenskej zemi žijeme aj my Rómovia. Že aj my Rómovia sme občania Slovenskej republiky a že my máme tiež právo rozhodovať o tejto krajine, lebo aj táto krajina, táto zem patrí aj nám. Aj my sme občania tejto republiky a my sme tam prakticky doma. Takže chcem povedať, len toľko chcem povedať, že Bajkera Savore Romenge sa ste bachtalete, te delo del Savore sa ste, Savore Romenge, bach sa stipen, meon oris, oh milanský, on orbila čoran de Londin, zdravina v Tumenge a sa stipen Savore Romenge a verím, že takisto chcem povedať, že Igor Matovič si prekvapil veľmi, si vystrelil, fakt nečakanie to je, si vystrelil a chcem ti aj pogratulovať touto cestou, touto formou, chcem ti pogratulovať, ale len aby to nebolo tak, že uvidíme, jak dopadnú naši Rómovia, lebo vieme, že si mala kandidátka aj našich Rómov, či prejdú, alebo nie. Neviem, čo, jak to bolo. Neviem, ale dáme sa prekvapiť. Viem, že zajtra budeme vedieť viacej o tom, či prejdú naši Rómovia, či sa chytili tam, lebo kandidovali za dosť veľa tie politické strany. Ale hovorím, že zajtra budeme múdrejší a uvidíme, dáme sa prekvapiť. Igor Matovič, chcem toľko len povedať, že blahoželám ti a verím, že to, čo si slúbil, že dodržíš a že spravíš niečo konečne, že naši Rómovia budú mať tú prácu, naše deti, že budú mať to vzdelanie a že Rómovia naši, ktorí v osadách nemajú tú vodu, že im zabezpečíte a že konečne na tom Slovensku budete myslieť aj na nás, na Rómov, lebo nielen na voľby, že keď idú voľby a budete myslieť na to, že Rómovia, Rómovia, dokonca už aj rómsky začínate rozprávať, keď treba vaše hlasy alebo treba podporiť, tak dokonca už aj rómsky viete rozprávať, čo nikdy ste nerozprávali rómsky, čo je veľmi veľmi zvláštne, ale uvidíme, budeme to sledovať, budeme sledovať túto politiku a budeme sledovať našich Rómov. Ja chcem, že by nebolo to len pri sluboch, lebo dosť už 30 rokov každý sluboval, že Rómovia sa budú mať dobre, dobre, dobre. Každá politická strana rozpráva o tom a pritom vidíte, z roka na rok tie osady pribúdajú. Naši Rómovia sú v katastrofálnom stave. Proste nemajú žiadne šance ani podmienky sa chytiť v tomto živote a treba im pomôcť. Ja hovorím furt, našim Rómom treba pomôcť. A je práve čas. Som veľmi rád, že fakt sme nakopali fašistov do zadku a chcem povedať takisto aj Fica. Verím, že to, čo si povedal, že budeš konať, že ľudia, ktorí spreneverili tieto peniaze, že ich zavrieš a dáš ich za mreže, tak, jak si slúbila, že budeme to sledovať a verím, že si bude stať za svojim slovom a že pomôžeš našej chudobe a hlavne našim Rómom, že im dáš prácu, že budú mať tú pitnú vodu a naše deti, že budú mať to vzdelanie, že spravíte prakticky všetko, pretože by bolo dobre aj pre majority, aj pre našich Rómov, lebo fakt na Slovensku už potrebovali, naši ľudia na Slovensku potrebovali niečo nové a niečo pozitívne, lebo po celý čas sa len kradlo a rozkrádalo a prakticky už sa sťažovali aj Rómovia, aj ľudia z majority. Tá politika bola katastrofa, ale som veľmi rád, že Slovensko nadýchlo, že nadýchlo ten zdravý a čistý vzduch, že môžeme ísť dopredu a že držím vám palce, že spravíte dobré meno aj v Európe, aj v zahraničí, že budú, že Slováci a my Rómovia budeme hrdí na to, že sme občania ako Slovenskej republiky a držím palce, takže good luck, sa stipen Savore Romenge a som veľmi rád a som veľmi šťastný. Takže pozdieľajte tieto videá a ešte hovorím, že ráno budeme vedieť tie výsledky, že ako dopadli naši Rómovia, či prešli alebo nie. No som veľmi zvedavý, takže lúčim sa s vami, milanský Norbert a sa s to bachtají pen Savore Romenge. Porazili sme Kotlebu a sme mu ukázali, že kde je jeho cesta, že on nemôže bez nás si robiť nároky a rozprávať za nás, lebo aj my už máme svoje hodnoty a máme svoje práva. Dneskajším dňom ste všetci Rómovia a takisto aj ľudia z majority dokázali a ste dali verejnú stopku fašistom a neonacistom na Slovensku. Som veľmi hrdý na tento národ, že Slováci ukázali,
že nie sú fašisti a nie sú rasisti. Super, som veľmi rád. Som veľmi rád a ďakujem Bohu, že takto dopadli tieto voľby. Som veľmi rád, fakt. Pajkera v Savrenge. Je to veľa, čo by som chcel ešte rozprávať, ale fakt musím ísť do tej práce, lebo robím dneska do rána do 4. Takže zdravím vás, Norbert Milanský z Londýna a Savre Romenge, Baxa s Tipem. Good luck, čaute.